Čaute ľudia, ja som Marika a vás prišli v mojom prvom vlogu. Dneska nás čaká celkom dobrý deň, takže ako prvé ideme na očkovanie tohto psíka. Čau, Miki. No. A vás zoberiem so sebou. Takže ľudia, teraz ideme vlastne na očkovanie so psíkom a potom pôjdeme na veľkú hraču lanovkou, takže môžete sa na čo tešiť, takže... Čo na to, Ninka, hovoríš? O, kde si? Tu si. Hm? Ja bojím na tú lanovku. Aha. No, Miki, povedz ahoj. Povedz ahoj, Miki. Čau, povedz ahoj. Dobre, takže ideme teraz na to očkovanie, takže ja sa vám ozvem, až keď tam budeme. Dnes. Takže ako ste si boli všimli, tak sme už prišli z očkovania, teraz s Mikinkom. Miki, paťem, paťem, poďem. No, takže doktorka povedala, že by mal byť chvíľku ospatý, no vôbec to tak nevypadá, že? Ukáž, daj sa. Hop. Miki, poďmem. No, takže teraz bude iba oddychovať a hlavne bude iba oddychovať a potom keď sa vrátime v život, tak potom sa budeme venovať. Takže oddychuj, Miki, hej? Konec. Čaute ľudia, ja som Marek. Dneska ideme na turistiku. Vyšli sme odtiaľ z dediny dole, ideme na kopec na vreteň hore. A ešte, ukážem tu soľ. A toto je soľ. Dobre, dneska je tu so mňou aj Samo. To no, nie, to sa... No, mal som nahratý perfektný úvod, ešte hneď tam dole z dediny. Keďže sa mi ale zle nahral obraz, tak som to musel vymazať a urobiť tento nový. Takže dúfam, že to nejak nevadí a že to nejak vytrpíte. Ideme tuto, hore, na vreteň. Sme tu. Tuto sme išli 2,5 hodiny. Samo si šťastný. Aj happy. Jej. Všetci sme šťastní. Ja som išiel dušu vypočiť. Sme tu, veľký vreteň, jej!
OK, takže pre dnešný videko to bude všetko. Ja sa nás budem tešiť opäť pri ďalšom. Dajte vedieť, či by ste chceli viac takýchto vlogov dole do komentárov. Lajkujte, odoberajte, komentujte, majte sa pekne a čau.